dodávateľov nezrovnalostí, ktoré súvisia s vyšetrením katastrofy lietadla AN-26, ktoré sa vracalo z kosovskej Prištiny na Slovensko, myslím, že to bolo 19. januára 2005. A pri manévre, ktorý sa konal v súvislosti s pristávaním lietadlo havarovalo tým, že vlastne chvostovou časťou zaladilo o vrchole kopca Borso pri dedine Hejce v oblasti okresu Münz, asi 20 km od Košíc. Je to v podstate najväčšia vojenská tragédia. To viem, Výbor pre obrannú bezpečnosť žiada ministra obrany o odtajnenie správy z vyšetrovania havárie lietadla AN-24 19. januára 2005. Ďakujem. 2006. Áno, tak prepočte. Už mám. Mám svoj. Takže a dávam vám hlasovať, to je za. 1, 2, 3, 4, to je proti. 1, to sa zdržal hlasovania. Ďakujem, končili sme prerokovanie tohto bodu a konštatujem, že sme schválili návrh uznesenia tak ako uznesenia bude A. Berie na vedomie petíciu žiadosť za odstránenie zásadných nedostatkov ústavného zákona číslo 215/2004 zákonov o ochrane utajených skutočností o zmene doplnkových zákonov. To je v podstate to uznesenie reaguje na to, čo oni žiadajú. Toto tu je presne prvý, čo nežiadajú. Áno. Dávam hlasovať o uznesení, ktoré predložil poslanec Čuca. To je za. 1, 2, 3, 4, 5. To je proti. To sa zdržalo hlasovania. Ďakujem. Prijali sme už nerokovali ste o ničom. Toto je. Ďakujem za... Ale počkajte, to je druhé uznesenie, lebo oni sa nevylúčili. Prečo podľa vás ste nepočuli pána Katrinca, ktorý predkladal petíciu? Ja sa nebudem k tomu vyjadrovať, pretože pán Katrinec je osoba, ktorá nezbudzuje moju dôveru. Dobre? Ďakujem. Dovi. Ako ste hlasovali? Za čo? Za odtajnenie. Jaké odtajnenie? Odtajnenie spisov. Tam bolo o tom, áno, že sa má zmeniť zákon a ten zákon je dobrý. Dobrý je zákon pre vás, lebo váš syn alebo dcera tam ešte nezomreli. Ale naši tam zomreli za vás aj za nás.